Ahojte, dávno sme tu nemali žiadny unboxing, mala som trošku zdravotné problémy, ale som tu späť a objednala som si balíček od Cosibelly. Zobrala som si túto masku od Tony Moly a túto Biodance, túto žltú som ešte nemala, je to nejaká rozjasňujúca s niacinamidom. Ďalej som si zobrala od Mary May takéto čistiace z Tea Tree čistítko. A toto je od Medicube taká maska zľubovacia na noc. Takže som na ňu zvedavá. Ja mám rada také nočné masky. Potom tu mám od Cosrx taký, myslím, že to je toner na čistenie porov. A posledná vec je od Anua takáto enzymatická maska na čistenie porov a ako darček som dostala túto vzorku Detox Intense nejaké sérum. Takže toto by bola Cosibella. A ešte tu mám balíček z Notina, tam som si objednala iba jednu vec. No a už dávno som si neobjednala žiadnu paletku, tak som si zobrala túto, mali na ňu veľkú zľavu od Be Perfect. Táto Carnival Interstellar Stacy Mary. A tuto som si už swatchila tento zelený tieň. Jeden tieňik je tam taký trošku rozbitý, tento zelený. Ale to mi vôbec nevadí, ale pozrite na tie farby. Ešte vám nejaké svočnem na ruku. Takže tu som vám ešte nejaké trblietavé. A toto sú klasické matné tiene. Teda celá vyzerá takto. Nádherné farby. No a tam som ako darček dostala od Lancome dve vzorky. Jedna je táto Idol Lancome a druhé je toto Taint Idol tiež. To je asi nejaké iné. Takže toto by bol dneska len takýto krátočký unboxing. Mám objednanú inak DM-ku, tak na to sa môžete tešiť. A spotrebované produkty za posledné 2 mesiace. Takže ak sa vám videjko páčilo, budem rada za váš like, odber či nejaký pekný komentár a prajem vám ešte pekný deň. Čaute!